Jomara Kremisa 0-0 asi viacej teší prišlo hostí, prišli sa so zámerom teda minimálne bodovať Banskej Bystrici. Tak určite my sme spokojní s bodom, hrali sme supera, ktorá myslím na kvalitný káder a my sme spokojní s bodom, ideme do plusu, takže sme šťastní. Bol teda taktický zámer uhrať remizu? Tak určite sme sa snažili hrať tak, aby sme si odviezli aspoň bod. Mali ste nejakým spôsobom prečítanú Banskú Bystricu, hrala to, čo ste očakávali? Tak venovali sme sa celý týždeň podrobne Bystrici, nakoľko ja som tu hrával, takže hráčov poznám. Tréner mal nejaké poznatky, ja som povedal, takže boli sme pripravení na to, čo hrali ste na 0-0, alebo bola nejaký taktický variant, ako streliť Banskú Bystricu gól a prípadne zvíťaziť? Tak my sme určite chceli streliť gól, ale na druhej strane aj sme boli vedomí sily Bystrice, takže jednoducho na 0-0 sa nikdy nedá hrať, ale teraz to vyšlo. Ďakujem. Tak to bol na zámer, pretože tréner nás napadal, aby sme od začiatku hrali aktívne, aby sme supera napadali a vyšlo nám to, lebo zápas predtým na Slovanie sme boli moc ustrachaní, tak teraz sme to chceli zmeniť. Tak sa potom, že dopustil do nejakého šance, nepustili? Tak nejaké náznaky tam boli a myslím si, že dosť nám to funguje vzadu momentálne až na ten zápas so Slovanom, takže môžeme byť len spokojní. Šťastie si mohli mať 3 body. Aha, pri troške šťastia možno ani jeden, takže my sme spokojní s bodom.